Takže aké som pripravená, ja vás vítam tohoto videa, ktoré by som vám chcel ukázať veci, čo sú nové na Blogmani. Viem, že sme Blogmaniu nenatáčali, ale trebali sme si dať malú pauzu. Ale nebojte, tento víkend už vyjde Blogmania s Rosníkom. Ale tak, za to, jak sme nenatáčali, tak sa stalo veľa nových vecí, tak ja vám ich chcem ukázať. A Inak toto video, čo teraz vyjde cez víkend, bude natáčať Rosník, takže nie ja. To vystriedame trocha. No dobre, ľudia, takže vám ukážem nové veci. No, základne som si trocha rozšíril. Ukážem vám to hneď. Ježišmaria. Tak pozrite, tak tu mám prasatá a kravu. No, ja tu mám spawner, ale neviem, ešte by som to nemal aj zrušiť, ale to potom vyrieším. Dobre ľudia, tu mám storage room, to je, už poznáte, ale za storage roomkou, nejak mi to seká a nepríjemne, nechutne, sa mi nepáči. No tak tuto mám nekonečný zdroj vody, lebo Rostík sa štval, keď berem z tohoto jazera, že sú tam víry, tak som spravil tu radšej. Dobre, to je moja izbička, to už poznáte. Dobre, takže to je všetko. A keď ste chceli vedieť, jakže máme spawnery, sme sa raz pripojili na server a sme 1,5 milióna alebo koľko, alebo 1,6 milióna, teraz neviem či 1,5 alebo 1,6, ale aj sme proste cez milión money, tak kúpili sme si proste pár tých spawnerov, lebo v shope to potom také trocha lacnejšie, ale mne sa nepáči to sekanie. No dobre, teraz mám 564 000, pretože ja som vlastne Rosníkovi sa viacej hodia tie many, ale pretože on vlastne nemôže mať kreatív, že mu sa hodia viac. A vlastne, no tak ja som Rosník chcel, že tam niekto ja som sa spýtal, že či niekto nedá, že teda nemôže odkúpiť od neho Silk Touch, alebo Rosník potreboval, že však to by sa hodilo, tak som proste išiel a s jedným chlapík tam jeden bol, teda jeden hráč, a proste on proste povedal, že môžem, že on sa ma pýtal, koľko dáš, že 500 000, že daj 1 mega, tak ja som mu dal 1 milión, no a dal mi to, sice to bolo celkom drahé, takže vy ste sa nedivili, že prečo mám iba z tých a 1,5 tak málo, no. Dobre, takže tuto máme spawnery a proste tak. Inak ešte jedna vec, ja som si založil účet na Twitchi. Čakajte, ukážem vám ho. Bože môj. Sa toto nebude brať ako reklama. Dobre, tak som si vytvoril Twitch, ešte neviem, jak natočiť nejaký livestream, ale keď na to dojdem, tak to skúsim. Ale tam bolo niečo písané, že vraj si musím niečo kúpiť, aby sa mi tam ukladali videa, ale ja keď budem natáčať livestream, ja to budem natáčať cez tento Twitch aj cez Bandicam. A toto cez Bandicam, tak to vám uložím na YouTube, lebo chcel by som, aby sa to zachovalo. A ešte ďalšia vec je, no vidíte, tu mám streamy, a ešte ďalšia vec je, že vlastne, no, proste, jak ja na to, ja nejak to dojdem a ideme. Dobre ľudia, ale to by bolo dobre, vlastne, mohli by sme si spolu zahrať Vlogman, nejaké minihry alebo tak, proste, viete, no, však ja by som natočil potom nejaké video, že kedy by to napríklad bolo a potom by ste napríklad si mohli s nami zahrať Minecraft. Dobre, a ešte ďalšia vec, čo to je nová. No, Rosník si spravil sklady. Všelijaké. Ja, my sme už dlho netočili videá, ale trebovali sme pauzu a ešte som bol chorý, takže to je strašné. No dobre, takže to je prvý sklad, to sú, ak ja vám to ukážem. Dobre, pozrite. Tu má, no, vidíte kosti a kostná múčka, tu má drevo,
Proč tak malo FPS, tu má slimy, tu má ambre, tu má redstone, tu má kouli, sklad 2, tu má viacej skladov, tu má kamene, ultra vzácne veci. Áno. Tomto vám chceme povedať toto vo videu. Keď bude rostník, tak vám povieme vo videu, čo sa vlastne stalo. Tento kameň. To mohlo dopadnúť zle, keby sme nedošli na jednu vec. To som nepáčil ten zvuk. Dobre. Tu máme... Tu máme takéto, čakajte. Piesok a sklo. Dneska sa vyrába sklo, tak to máme piesok a sklo. Aha, zamknuté, to sú už zamknuté, tam ešte nepovolila. Dobre, tu má pestovanie, to sme boli aj v nedri, aj keď rosník tam vlastne všetko robil. Má lávu, neviem prečo, asi na nejaké generovanie, absolútne dokopala. Potom sme chceli spraviť ešte automatický systém na... Hneď vám to ukážem. Čakajte, tu je trocha zarastené, ale som to dal preč. Ľudia, ospravedlňujem sa za lágy, ale neviem prečo mi to tak seká strašne. Ja viem, že sa to nedá hrať. My chceli spraviť systém na autosklízovanie. Ja som, keď sa divili, kde mám všetku tú pšenicu, som to použil na jednu krávu, nech vyrastie. Takže tak. No dobré ľudia. Tak, to je všetko, čo by som vám tak asi chcel ukázať. Ste už všetko v tých videách videli. Ešte toto ste vlastne nevideli, túto moju pivničku. Kamuško, môžeš tam prosím ťa vliesť, tak. No dobre, to som si to ešte nedorobil, to chcem spraviť výťah a potom tam si spravím ďalšiu. Sme si to spávner, že sme si prvé mysleli, že to je lucky, že proste, čo z toho vypadne, čo sa bude stávať, tak mi tam radšej to ukrie a nakoniec, že prasa to iba spávne, keď si kúpite. Neviem, že už to dá aj trocha zmeniť, tam niektorí tvrdia, ale neviem. Nikto mi ešte nepomohol. No, neprotil mi nikto. No dobre, to je ešte rostník farmu, tu vám tiež ukážem. Pozrite. Je to aj, dobre. Tak tu si spravil rostník farmu, lebo on sa iba živil zlatými jabkami. Farma na prasotu, tu sa najec. No to je reštika. Pozrite, týmto mečom zabijete čuníkov. Laky. Tak zabijete napríklad čuníka, vidíte, vypadne vám toto, pretože prasa zhorí, lebo tam na ňom je. Presne tak. Fire Aspect 2, ešte k tomu knockback, unbreaking a sharpness. Takže veľmi dobrý meč, podľa mňa. Trošku to pracem tak. Vy čo tu čuníkujete? Vy čuníkovia, no vidíš to, nemôžeš vylezať von. No dobre, tak... Počkajte, rozlučím sa v kreatíve. Ja sa vám toto video rozlučím, ak sa vám páčilo, dajte like, koment a subscribe. Už som tam videl 39 subsov, spraviť špeciál za 30 subsov, ale ani to moc nestíham. Jeden špeciál, to uvidíte. To sa vám určite bude páčiť. No dobre, ale... Dobre, tešite sa na video, jak už vydáme z Blockmanie. Tak ja sa rozlučím a ahojky!